Odpočívadlo Rovinka. Tu nás sa natankuje doplna. Následne je tu aj nabíjačka, čiže nabijem to úplne doplna a som zvedavý, kam sa dostanem. Smer je Taliansko. No a som zvedavý na tie spotreby, keďže toto prvá taká cesta za hranice s týmto autom, tak dúfam, že to dobre dopadne. Úplne povrch pôjdeme. Úplne povrch je natankované. Ešte nabiť. Dotankované mám na 100%, teda na 100%, až po okraj nádrže. No a teraz nabíjam na ZS Drive. ABB stojan je tu. Rýchlosť už klesla celkom, ale v pohode, veľa nechýba, takže za chvíľočku sa vyráža smer Taliansko. Prvá zastávka bude v Tarvisiu, je tam nejaká taká prírodná rezervácia, mali by tam byť nejaké chodníky, vodopády. Tak som zvedavý, či tam vôbec dojdem. Je to prvá cesta, ktorá je vlastne do zahraničia s Vojahom. Prečo a čo, ako, to vám poviem v ďalších videách. Bohužiaľ, ja viem, 3 mesiace som sa neozval. No ale auto má už 40 000 km a všetko je bez problému super. Pôjdem štandardne, ako chodím s 2-litrovým Range Roverom Velarom. Tam mám spotrebu 7,3. Teraz sa budem snažiť ísť takisto. Som zvedavý, aká spotreba, teda aj energie, aj benzínu bude tu. Tak mám nabité konečne 9,40 odpočívadlo Rovinka za Bratislavou a utekám smer Tarvisio. Batéria 100%, nádrž úplne plná, 38 206 km stav tachometra. Pôjdem na eko režime a fuel mode. Mám tu konečne výsledok a som milo prekvapený, čiže zhrnieme si to. 612 km, baterky zostalo 50% a viac ako tretina nádrže po 612 km. Tak mám tu prosím pekne výsledok. Už som na ceste domov z Talianska, čiže v Bratislave odpočívadlo Rovinka bolo naplne nabité, naplne natankované.
čiže 40 kW energie, 55 litrov benzínu. A išiel som do Talianska, do mesta Grado, tam som pobehal po meste nejaké okolie a teraz po ceste domov idem zase cez Rakúsko. 80% tej trasy je diaľnica, ale zase Rakúšania nie je 130 stále, takže sú tu dosť stovky, čiže OK, bude to vyššie, keby to bola normálna tá diaľnica, vyššia tá spotreba, ale teraz si pozrieme konečne čísla. Mám dojazd 17 km na benzín a 20 na baterku, 14%, čiže viac ju trápiť nebudem. No ale prešiel som 891 km, čiže cez tých 900 ešte by som vlastne dal. Takže na to, že to bolo viac menej väčšinu po diaľnici, aj keď nie 130, ale tam priemer nižší, dobre, ale cez 900 km 2,5 tonové auto so takmer 500 koňmi, takže myslím si, že dosť slušné. Batéria klesla na 13%, takže aj keď teraz stojím, mám pustenú klímu, tak si auto už naštartovalo, aby tú batériu netrapilo a vyrába aspoň niečo na voľnobeh. Tak znovu som na odpočívadle Rovinka, je 19:47 a zhruba od polky Rakúska som išiel iba čisto na benzín s úplne vybitou baterkou. A teda to auto si vyrábalo koľko potrebovalo, aby tú baterku udržiavalo približne na tých 15%, čo mám odsledované. Takže zastavil som na Rovinke, baterka má 15% a idem pozrieť tie spotreby. Takže po 290 km, čo bola väčšina diaľnica, 6,1 benzínu. Čiže na tak ťažké, výkonné, veľké auto je to úplne, si myslím, že super.